už po 28. krát patrí jeden výnimočný deň v roku onkologickým pacientom. Celé Slovensko aj ulice Bardiova sa 18. apríla zaplnili žltými kvetmi na podporu boja proti zákernej chorobe, rakovine. Zapojili sme sa aj my do Dňa narcisov roku 2024, no a v uliciach by malo byť okolo 160 študentov plus nejakých 30 členov našej pobočky v Bardiove. Jednu stovku sme predali hneď u nás škole, na spojenej škole, na špeciálnej. A ďalších 120 sme dostali a máme už len pár. Všetko ide. Ľudia nás zastavujú aj sami. Ja už 22 rokov pomáham. Ja som pacientka. Takisto, takže... A poznám veľa ľudí, takže chodím. My sme skôr chodili po budovách ako mestský úrad, sociálna poisťovňa, okresný úrad, ale myslím, že ľudia boli dosť aktívni. Deň narcisov je jedinečná verejnoprospešná zbierka Ligy proti rakovine. Hlavným symbolom kampane sú práve narcisy, kvety, ktoré symbolizujú nový začiatok a nádej. Tento rok nám živé kvetinky už odkvitli, tak zostali nám už len tie umelé, ale tak pevne verím, že aj tie umelé spolu s tričkami nám zafarbia ulice na žlto. Pripnutím žltého kvetu narcisu na znak solidarity s ľuďmi s rakovinou si prispievatelia predstavili i konkrétneho pacienta. Tento deň narcisov má veľmi zaujímavé motto. Je to myšlienka, na koho myslíš, keď si pripínaš narcis. Na všetkých, ktorí mi boli srdcu blízky a odišli kvôli tejto chorobe z tohto sveta. Moja sestra je onkologický pacient, takže myslím na ňu. Na všetkých ľudí, ktorí majú problémy. Na malé, čo sú malé deti chore. Na všetky v rodine. Každý by mal prispieť na to. Zbierka pokračuje aj v nasledujúcich dňoch. Do nedele 21. apríla môžete finančne prispieť SMS správou alebo online. Všetky informácie o zbierke nájdete na www.dennarcisov.sk. Všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zapojili do zbierky Dňa narcisov v mene Ligy proti rakovine a v mene všetkých onkologických pacientov vyslovujem obrovské ďakujem. A chceme odkázať, ďakujeme za príspevky, ktoré nám dajú a kiež by to nikdy v živote nikto viac nemusel použiť.